Každý problém, ktorý človek má s pohybovým aparátom, sa dá vyriešiť veľmi jednoducho napravením. Nestále je to možné. Stále závisí alebo záleží na rôznych faktoroch, ktoré spôsobili daný problém. To znamená, že či je človek stúhnutý, či je človek ako si ublížil, hej, aký má ten problém. Jednoducho, každý jeden problém v pohybovom aparáte sa dá vyriešiť napravením chiropraktickým. Minimálne viem zlepšiť stav klienta o 70-80% napravením, než keby, že ten človek neurobí nič. Lebo len cvičením, naťahovaním, braním nejakých liekov na uvoľnenie nie stále to pomôže, pretože ak tam je nejaký mechanický blok v tom tele a ja ho neodblokujem, tomu človeku sa neuľaví. Čiže je tam niekedy potrebný zásah chiropraktika, čiže nejakého manuálneho terapeuta. Každý pacient, ktorý dojde za doktorom s nejakou bolesťou tela, čiže predpokladáme, že má nejaký problém s pohybovým aparátom a ten doktor mu dá lieky na uvoľnenie od bolesti a na uvoľnenie nestále pomôžu, ak je tam mechanický blok. To znamená, akákoľvek rehabilitácia u doktora nestále musí pomôcť každému, hej, pretože poprvé sme každý jedinečný, každý človek je iný typ človek, každý je váhovo rôzne, tie svaly sú rôzne stuhnuté, ten človek má rôzne návyky cez deň, hej, čiže dobre, dajme tomu, že 2 z 10 ľudí s rovnakým problémom pomôžu lieky na uvoľnenie a od bolesti, ale nevyriešia mu ten blok, ten problém, hej. A keď aj z dlhodobého hľadiska, alebo za nejaký dlhší čas, za pár mesiacov, ten človek pocíti nejakú úľavu a myslí si, že to je z liekov, hej, na uvoľnenie a od bolesti, tak to není. Jediné, čo sa stalo, že tá bolesť alebo ten problém odišiel sám od seba, ale z liekov to určite nebolo. U nás na klinike vieme napraviť takéto veci, akékoľvek bloky a problémy a bolesti pohybového aparátu. Nech sa to týka krku, ramien, kolien, drieku, chrbtice, čohokoľvek. Čiže ak pociťujete akékoľvek bolesti, so všetkým sa dá pracovať a všetko sa dá odstrániť napravením a terapiou, uvoľnením.